piči, mám rád svoj život, veľmi. Veľmi mám rád svoj život. Než sa mi dojebe tento počítač. Než sa mi dojebe táto kokotina. Ešte okrem toho sa mi tu muselo dojebať aj tento PlayStation, ty kokot. Čo sa mi ešte nedojebe zas? To je aj v piči toto, kamarát. Normálne to je až v piči. A najhoršie o tom to, nemôžem si ani vybrať odtiaľ disk. Nemôžem si tu ani vybrať disk, ktorý som tu mal Need for Speed Underground. Nemôžem si ho vybrať, lebo ja mám tu vnútri. A najhoršie o tom to, že nemôžem nič spraviť. A keď to spravím ešte raz, tak... No v piči toto. Normálne v piči toto. Krasota. Normálne fakt. Krasota. Dojebe sa mi počítač. Dojebe sa mi Avermedia, alebo teda respektíve capture karta. A teraz sa mi ešte dojebe aj toto. No ja to môžem jebať.